Bola to inscenácia o Keplerovi, ktorý bol jednak astrológ, jednak astronóm. Dakedy bolo treba tú astrológiu zapierať, lebo sa mu vyhrážali trestom smrti, hoci si kráľ dal robiť horoskópy, ale verejnosť to nesmela vedieť. A tak bola jeho matka, to bola úloha, ktorú som hrala ja, uväznená s tým, že sa vlastne chceli vyhrážať jemu. Obžalovaná Katarína Keplerová, opakujte za mnou prísahu. Prisahám pred Bohom Všemohúcim, že budem hovoriť pravdu, nič iné, len pravdu. Tak prisahám. Ja, Johann Aubler, guglingerský hradný kastelán a kniežací prokurátor, tu pred súdom obviňujem vás, vdovu Katarínu Keplerovú, zo zločinov čarodejníctva a bosoráctva. Prosím pána Einhorna, aby predniesol obžalobu, aby sme mohli vymerať obžalovanej trest podľa zákona. Obviňujem vdovu Katarínu Keplerovú zo zločinov čarodejníctva a bosoráctva. Svedkovia potvrdili 17 bodov obžaloby. Bod prvý. Katarína Keplerová ako vdova mala žiť samotná, kým ona sa túlala po mestách. Bod druhý. Vdovu Keplerovú ľudia nemali v obľúbe. Bod tretí. Katarína Keplerová dotýkom ruky spôsobovala svojim susedom a ich majetku škodu na zdraví a hlavne na životoch. Bod štvrtý. Vdova Katarína Keplerová nedostatočne vychovávala svoje deti, takže vyrastali pohorúvačom. Bože môj, za čo ma tak tresteš? Johannes, dieťa moje, kde si? Kde si, syn? Bod 17. Vdova Katarína Keplerová nielenže svoje činy nechce oľutovať, ale tvrdohlavo zapiera svoje hriechy a odmieta sa kajať. Katarína Keplerová, čo chceš povedať na svoju obhajobu? Priťažujúcou okolnosťou je, že obžalovaná vôbec nezaplakala. Keby Katarína Keplerová mala čo len kvapku nevinnej krve, aspoň raz, jediný raz by ju boli počas výsluchov a pojednávania zaliali slzy. Nož čo na to odpoviete, Keplerová? Toľko som sa naplakala vo svojom živote, že už neviem plakať. Už nemám slz. Katarína Keplerová, keďže súd sa musí dozvedieť pravdu, sme nútení na tebe vykonať všetko, čo predpisuje zákon o vypočúvaní bosoriek. Kým mesiac vstúpi do splnu, podstúpiš mučenie. Odveďte obžalovanú.